Je to vaša Lepus Emily a dneska to bude DIY video a nebude to žiadny DIY pre pečopákov, alebo bude to skôr DIY pre ľudí, ale môžete to použiť aj pre pečopákov, ale môžete si to nehať aj vy, keď som sa rozlím, tak je to DIY na squishy balónik a budete na to potrebovať Herkules, lepidlo, ale musí byť Herkules. Herkules, ďalej balón, lenže ja mám len tento balón od Lynx, tak použijem práček, dúfam, že to nebude a kracíde. Ja použijem Persil a napríklad s nejakým... Nie, ja použijem Ariel, ešte ho teraz neviem, ale minul to používal taký a bolo to dve a s tým to miešal, takže vy to ani neskúšajte, prosím, bez cenu. Takže tak. No tu je toto, to neviem. Takže asi ideme na to. Ja budem používať na to misku. Musím ho najprv nájsť. Misku, v ktorej vyrábam väčšina mojich slizov a týchto debiliniek. Nejaké miešadlo, ja používam väčšinou toto na zuby. Proste na čistenie medzi zuby priestoru, ako by som to povedala, sa nedá. Proste na čistenie zubov, dajme tomu. Rukavice, lenže tie sú celé dolepené od toho slizu. Takže tie používať nebudem. Budem sa snažiť čo najmenej. Takže začneme, ja si tam pečopáka dogu dať. Začneme tým, že si do misky nalejeme trochu, tomu sa nedá povedať trocha, ale proste lepidla niekoľko. Prepačte, keď to celý mobil. Takže pokračujeme. Potom si tam nalejeme trochu persilu, len ja to musím spraviť do vaňa, lebo nechcem byť celá okydaná. Tak a nalejem tam persil. Malo by byť viacej trochu persilu ako lepidla. A vezmem túto debušku a miešam. A miešam, dokedy mi nevznikne taká hmota, ale nemala by sa lepiť. A keď ja vám to ukážem, keď takto vidíte, že tam máte viacej toho persilu, ako by ste mali, a mali by ste ho doplniť lepidlom, keď ste dali moc persilu. Tak, nezúfajte a pridajte lepidlo.
pozor, niekto môže mať na to výražkovú reakciu. Ako napríklad ja mám na to reakciu, že mám žihlavku po ruke. Takže niekedy to nie je dobré. To dám semka. A idem miešať. Takže moc som to dobre nespravila, ale v pohode. Dobre, takže keď už máme ako tak, nechcem tam furt stopovať, lebo nechcem mať od toho celý mobil. Ako tak máme nejakú takúto hmotu. Ne. Tou rukou som to chytila čožka. Nejakú takúto hmotu. Proste mal by to byť na pojem slizu, by sa dalo. Ja mám celé ruky od toho. Musím si rozostrieť ten stožanok. Teraz dám napríklad takto, tu je vidieť tento kábel, ale to je úplne jedno. Ako takéto máme, no mne to strašne lepí, takže zase pridám persilu. Proste pridávajte, dokedy to nebude akurát. A iba trošku. A ja sa chcem posnažiť, aby to bolo čo najlepšie. Pretože by som to chcela rada aj v niečom niekedy použiť. A nemôžem sa nikoho pustiť, aby nebolo zle. Dobre, persil si odložím. Zašrobkujem. Patiko si tiež zašrobujem. No a ďalej idem pomyť už do detskej izby. A prepáčte, že mi to teraz chýdlo, ale